Eky, všetko v poriadku? Dianka, toto musíš ochutnať. Já už nevládcem. Ale to je poslední. No, tak dobré, daj. Já, je to výborné. Ta kombinácia s tím... Vydarilo se jej to. Komu? Julii. Julii. Chcem sa ti poďakovať. To jedlo aj víno sú výborné, všetci sa skvěle bavia. Ale škoda, že je to tak málo. Málo? Ale ako, je to výborné. Dianka, Julia je perfektná. Samozrejme, tá tvoja recepčná. Nie je to moja recepčná, je to moja asistentka. Ja sa ospravedlňujem, pardon. Julia je vo firme už skoro 2 roky. Pracovat s mojím partnerom asi nie je velmi jednoduché. Ale právě naopak. Tak... On je taký nervák. Tomáš? Ale vůbec on je velmi milý, trpezlivý, chápavý. Všetko so mnou neustále konzultuje a záleží mu na názore ostatných. Môžem sa pri ňom rozvíjať a je to naozaj najlepší šéf, akého som kedy mala. No tak ten Tomáš musí být naozaj úžasný muž. Julia, prosím tě, zoznámíš ma s ním?